som si zvolil jednu tému, čo myslím si, že jedna možná je z takých vážnejších, čo sa týka kresťanského života. Možno aj, by som povedal, že patrí medzi tie najvážnejšie, a to je vlastne téma o srdci. Ale presnejšie by som sa sústredil aj na to, čo je srdce, ale z druhej strany aj na to, na Judáša. Napríklad na jeho život, čo bol jeho problém a tak ďalej. Tak ako by som mal to voľa ako spojiť tie dve veci, o čom by som chcel rozprávať, tak to by bolo možno skrytý hriech v srdci Judáša. Asi by to tak nejako bolo. Myslím si, že je to vážne, lebo budeme vidieť, budem čítať verše na túto tému, ale vidíme, že Pán vlastne hľadí na srdce. Hľadí, aké je naše srdce, a že to je vlastne to, čo je centrom jeho pozornosti. A nie toľko už, či my niečo povieme, či my niečo urobíme, lebo to, čo my urobíme, alebo čo povieme, to je plod toho, čo je v našom srdci. No a to je výsledok toho. Ale pán hľadí na srdce a hľadí, čo je tam. Lebo niekedy sa človek je v stave sa zdržať, niečo neurobiť, čo aj to je v poriadku, ale vnútri zase drží to a možno sa hnevá na niekoho, možno aj nadáva a tak ďalej, zamýšľa si veci a tak ďalej. A to sa odohráva vlastne srdci. Tak to je vážna vec, pretože často naše srdce nám je ako skryté. My si myslíme, že za to, že sa to nevidí, tak pravdepodobne všetko v poriadku. Tak často nám je, veľmi často, ak nie vždy, nám je potrebné vlastne, aby nám sám Boh zjavil svojím Duchom Svätým, aby nám odkryl nejaký problém v našom srdci. Niečo, čo je skryté, čo sme my ani nevedeli, ani neboli vedomí toho. Viem, že aj mne tak boli niektoré veci, keď boli ukázané ako celý čas, potom keď vám Pán zjaví niečo, keď vám ukáže, tak si myslíte, ako som to nemohol vidieť, ako takové očividné, že? Ale zase je potrebné často, aby nám Pán zjavil, lebo sám človek je aj v tom stave, že najľakšie sám seba oklame. Aj ospravedlní, čokoľvek a tak ďalej. Vždy nájdeme, aj keď urobíme niečo zle, nájdeme výhovorku, prečo to nie je až tak zle. Lebo z mojej perspektíve to malo zmysel a tak ďalej, aj sami seba ospravedlním. Alebo druhými slovami, sám seba oklame. Tak z jednej strany, ak by som v srdci skovával a skrýval niektoré veci a sa predstavoval inak, to Biblia nazýva pokrytectvom. Že vlastne pokrývam to, čo naozaj som. Skovávam a predstavujem sa na iný spôsob, či aby som sa ľuďom páčil, či aby som niečo dostal a tak ďalej. A to je vlastne to, čo aj boli farizeji, aj Sadukeji a tak ďalej v tom čase, čo Pán Ježiš to aj zvýraznil na nich. Že sú vlastne pokrytci, že sa predstavujú ako spravodliví, svätí pred ľuďma a vlastne, že vnútri v srdci sú prevrátení. No tak, na začiatok by som prečítal, to je v 1. Samuelovej 16:7, to je taký známy verš, kde vidíme len tú pravdu, že Pán hľadí na srdce. Ja len rýchlo prečítam, lebo mám viacej veršov, ako pôjdem, tak nemusíme stávať, ja len na rýchlo prečítam, to je 1. Samuelova 16:7. A tam hovorí, že ale Hospodin riekol Samuelovi, nehľad na jeho peknú tvár a na výšku jeho postavy, lebo som ho zavrhol, lebo ja nehľadím na to, na čo hľadí človek, pretože človek hľadí na to, čo je pred očima, ale Hospodin hľadí na srdce. Tak tu je tak zvýraznené, že Boh nehľadí na to, na čo človek hľadí. Na výhľad, na telo, ako sa ja správam a tak ďalej, ale že sám Boh hľadí, ako tu píše, ale Hospodin hľadí na srdce. A teraz to, keď prečítame, tak môžeme dať otázku, že a čo je srdce? Čo to vlastne znamená? Pamätám si, keď som dávno začal čítať slovo Božie, a keď som nadbiel na ten výraz, na slovo srdce, tak baš som nevedel, čo to znamená, na čo sa myslí. Ako viem, že sa nemyslí fyzicky na srdce, ale čo je to? Čo Biblia čo myslí pod tým, keď povie srdce, keď sa spomína? Tak môžu z viacej veršov vidieť, keď Biblia hovorí o srdci, môžeme vidieť presne, na čo myslí. A to sa delí na 4 časti.
Srdce môžeme povedať, že je center, kde sa nachádza naša vôľa, naša myseľ, naše rozmýšľanie, intelekt, emócie, aj naše svedomie. Tak tie štyri veci, že vôľa, myseľ, emócie, svedomie. Pozrieme narýchlo len pár veršov, kde sa to aj vidí. Vôľa napríklad sa vidí v skutkách 11, tam hovorí, že ktorý keď prišiel a uvidel tú milosť Božiu, zaradoval sa a napomínal všetkých, aby v predsavzatí srdca zotrvali verní Pánovi. Aby zotrvali verní v Pánovi. A tu ako vraj, že predsavzatí srdca zotrvali verní Pánovi. A vidí sa, že aj v srdce sa spomína v kontexte vôli. Potom ďalej máme myseľ, alebo ten intelekt, to čo rozmýšľame. Lukáš 2.19 hovorí, že Mária zachovávala všetky tie slova a uvažovala o nich vo svojom srdci. Takže to znamená, že zachovávala tie slova, čo počula a rozmýšľala o nich, uvažovala a hovorí vo svojom srdci. Tam na svojej mysli rozmýšľala o tom, spamätovala sa, držala to v mysli a premýšľala alebo uvažovala o tom. Tak už z toho vidíme, že aj keď sa hovorí o srdci, že to znamená aj myseľ. Matúš 9.4. A Ježiš, vidiac ich myšlienky, povedal, na čo vy myslíte zlé veci vo svojich srdciach. Zase isto zvýrazňuje, že Ježiš videl myšlienky a hovorí, že čo myslíte zlé vo svojich srdciach. Tak zase srdce znamená aj myseľ, naše rozmýšľanie. Potom ďalej je naše city alebo emócie. Jan 16.22. Teraz pravda máte zármutok. Ale vás zase uvidím a vaše srdce sa bude radovať. A vašej radosti nevezme nikto od vás. Tak hovorí to, že vaše srdce sa bude radovať. A mňa hovorí, že v srdci môže prežívať radosť, môže mať ten pocit radosti. Tak to vidíme, že ten cit, tie emócie sú taktiež oblasť srdca. Svedomie, Židom 10.22. Pristupujme s pravdivým srdcom v plnej istote viery, majúc pokropené srdcia a tak očistené od zlého svedomia. Tak je tu môžeme vidieť, že jednoducho v oblasti srdca je aj to svedomie. Tak slovo Božie, keď spomína srdce, tak myslí na tieto štyri veci. A to často vidíme z kontextu. Ako čítame, tak keď povie srdce, vidíme, o čo myslí. Či myslí o myšlienkach, či myslí o zlých pocitách, či myslí o vôli a tak ďalej. Tak to si môžeme všimnúť zo slova Božieho. Aj potom už máme definované, už vieme, čo je srdce. Keď hovorí o srdci, tak čo to je. Matúš 12.34 hovorí, že čím je preplnené srdce, to hovoria ústa. To znamená v tomto kontexte, že s čím vyplňame seba, o čom najviac rozmýšľame, o čom každý deň sa zaoberáme, veľa rozmýšľame a tak ďalej, že to je vlastne to, čo bude v našom srdci a hovorí, že to hovoria ústa. A to všetci vieme. S čím nám je preplnená myseľ, o tom stále rozprávame. Tak z toho hľadiska je najľahšie vidieť, čo je komu v srdci, že nerozprávate nič, že dovolíte, nech niekto začne rozprávať. A hneď viete, že vychádza zo srdca to, s čím sa najviac zaoberá. A to je vlastne v mysli. Matúš 7.21, lebo zvnútra z ľudského srdca vychádzajú zlé myšlienky. Znamená, zo srdca vychádzajú tie veci. To zlé, ak je v našom srdci, ak naše srdce je preplnené zlým, tak to je ťade, skedy to bude vychádzať, skedy pôjde von. Jeremiáš 17.9 hovorí, že srdce je klamlivé nad všetko a zradné je. Kto sa v ňom vyzná? To je to na počiatku, čo som spomenul, že ja sám som v stave svoje srdce oklamať. Lebo tu hovorí, že srdce je klamlivé. Každého nás. Všetko si môžem ospravedlniť. Ak ma niekto zranil, tak môžem odôvodniť, prečo je on na vine, prečo by si nezaslúžil, aby som odpustil a tak ďalej. Vždy vidím seba v tom najkrajšom, najlepšom svetle a veľmi ťažko si uznám svoje chyby. A to je to, že sám seba oklamem aj vidím z mojej perspektívy, že ja mám pravdu a že ja som správny.
tak v tom smere moje srdce ma môže oklamať. V tomto konkrétnom prípade najviac naša myseľ. Ako rozmýšľame, že si odôvodníme veci. Jan 2.25 hovorí, že on, Ježiš, vedel, čo bolo v ktorom človekovi. Tak vieme vlastne, ako čo, aj tam na začiatku v 1. Samuelovej, čo sme prečítali, že Boh vidí srdce každého človeka. Aj tam ešte, čo som prečítal, keď Ježiš videl vlastne v ich srdciach, že čo zlé myslia, tak aj to naznačuje to isté, že jednoducho Ježiš je sám Pán, že vidí, čo je v nás. Vidí všetko, aj vidí lepšie ako my sami, čo poznáme svoje srdce. Preto sa musíme spoľahnúť na Neho, aby tam On ukázal niektoré veci, aby nás zjavil na modlitbe. Lebo sám seba najľakšie oklamem. Tak Boh vždy vie všetko, čo je v srdci, a na nás je, aby sme hľadali, aby nám ukázal, a nie toľko, aby sme to, nech tak poviem, schovávali, potiskali a nechali tam zakopané. Len aby nevyšlo na povrch, len potisnúť dolu. Lebo to, keď vidíme, že z časti to robili aj farizei, zákonníci a tak ďalej, že jednoducho potisnem dolu, predstavím sa takto, ale vlastne v srdci je inak. A Boh hľadí, že ale ja vidím srdce, tak toto načí riešiť, toto, čo je vnútri. Lebo napríklad, ja ak by som sa aj z celej síle usiloval správať správne a skovať, skryť napríklad hnev mojho srdca, alebo neodpustenie, závisť, nenávisť, čokoľvek, ak by som sa usiloval skryť a ak by som mal dostatočnú silu za to, tak ja by som vlastne bol len dobrý v tom skrývaní, nič viacej. To by nebolo pred Pánom, že naozaj som čistého srdca, ale by som bol len ten, ktorý sa vie dobre dobre skryť, alebo vlastne by som bol pokrytec, ako čo sa používa to, ten výraz v slove. Tak ako čo sme prečítali, vlastne Pán vždy sa pozerá na srdce a preto vlastne nenávidí pokrytectvo a nenávidí to pretvarovanie. Lebo on vždy vidí pravdu a zase vidí aj, ako sa správam. Vidí, ako žijem. Teda pred ním je to všetko otvorené a tak, keď si zamyslíte, tak je to trochu tak ako bláznivé, že rozprávam jedno a v srdci sa stáva druhé a tak ďalej, že jednoducho jedno s druhým nejde. Ale zase, ak je srdce čisté, tak vtedy zo srdca, čo vychádzajú, sú tie dobré veci. Že potom človek nemusí toľko sa usilovať, že nebudem toto, nemám... Ako zdržím sa teraz, aby som sa nehajol, zdržím sa teraz, aby som sa nevykričal na niekoho, zdržím sa niečo, aby som nepovedal zle, aby som to, alebo aby som ono. Jednoducho, srdce je čisté, tak vychádzajú zo srdca potom tie čisté veci. A teraz by sme prešli cez niekoľko veršov, kde vlastne môžeme sa pozrieť na Judáša. Ako vieme, Judáš bol vlastne jeden z učeníkov, ktorých si zvolil Pán Ježiš, jeden z tých 12. Znamená, on nebol z tých viacich, ako čo tam hovorí, tých 70 a viacej, čo boli a tak ďalej, ale toto je jeden z tých 12. Znamená, ktorý bol veľmi blízo Pána Ježiša Krista a no, prejdeme cez verše, budeme vidieť, dostaneme väčší obraz o tom, kto bol a aj vlastne, čo bolo jeho srdce. Matúš 10.1 po 4, ale skrátim ten 4. A privolajúci svojich 12 učeníkov, dal im právo a moc nad nečistými duchmi, aby ich vyhaňali a uzdravovali každý neduch a každú chorobu. A mená tých 12 apoštolov, potom napočítuje všetkých, a v 4. verši hovorí Judáš Iškariotský, ktorý ho izradil. V tejto časti vidíme, že Pán Ježiš dal právo aj moc, aby vyhaňali nečistých duchov, aby uzdravovali ľudí, aj tú každú chorobu a tak ďalej. Znamená, aj Judáš Iškariotský, ktorý zradil Pána Ježiša Krista, dostal právo aj moc od Ježiša, aby robil tieto veci. Tak vidíme, že on vlastne videl Ježiša, videl, čo on robil,
ako uzdravuje, ako vyslobádza, ako kryje si z mŕtvych, ako robí divy a dokonca jemu bolo dané tá právo aj moc. Ten jeho akt dobrý, čo sa zdal dobrý pred očami ľudí, vlastne bol úplne nejaký iný motív. Motív bol ten, že on mal ten mešec, kde vlastne nosil peniaze. A Biblia hovorí o tom, že on bol zlodej a mal mešec. A to, čo sa dalo do neho, on nosil. Tak znamená, to bol jeho motív, prečo povedal, mali sme to predať a potom za chudobných. Lebo by sa predalo, peniaze by išli k nemu, do mešca, on to nosí. Tak teraz to môžeme hádať, čo sa tu stalo. Pravdepodobne by si mohol trošku väznúť z toho, aby sa nezbadalo. Teraz to nemôžeme povedať, ale úplne má zmysel, lebo hovorí, že bol zlodej. Tak jeho cieľ bol, aby to bolo u neho tie peniaze a aby jednoducho si on uberal sade. Tak vidíme, že to, čo bolo v srdci, vlastne usmerňovalo aj jeho motív, že bol prevrátený motív, aj keď sa ľuďom zdalo, že možno dobre myslí. Potom ďalej, Jan 6, 70, tam hovorí, že slovo Božie jasne hovorí, vlastne tu pán Ježiš to povedal, že keď rozprával tam učeníkom, myslím si, že je to na tej poslednej večeri, že pán povedal, že jeden z vás je diabol. A potom ešte na to, v tej istej kapitole hovorí, že sú niektorí z vás, ktorí neveria. A zase hovorí, že myslel na Judáša. A potom ďalej, Jan 13.2 hovorí, diabol vložil do srdca, aby ho zradil. A toto sú veľmi zaujímavé slova a toto sa opakuje viac raz. Jan 13, Lukáš 22, tá hovorí, že vošiel Satan do Judáša. V Jánovi 13, že vstúpil do neho Satan. Tak teraz tu môžeme sa opýtať, a ako to? Ako jednoducho sa to mohlo stať, že z ničoho nič tých 12 do Judáša vošiel Satan a aj vidíme, že potom onedlho sa stalo to, že povedal, čo mi chcete dať a ja vám ho zradím. Znamená, že vošiel do neho. A otázka, ako vošiel? Pretože bol zlodej. Ako čo Biblia hovorí, on bol zlodej a mal skovaný hriech v srdci, ktorého sa nechcel zdať a nechcel to riešiť. Aj to je to. Jednoducho on to skoval, to je maličkosť, ja to tam skovám, ja to tam nahám, nie je vážno. A jednoducho, ako keby Ježiš o tom nevedel. Istotne vedel o tom. Lebo vidíme, ako tu aj vravil. Ako tu, čo som prečítal v Janovi, že hovorí, že jeden z vás je diabol. Jednoducho vedel, celý čas vedel o ňom. Ale jednoducho vidíme, že on bol otvorený za to, mal ten skrytý hriech v srdci, mal ten problém. A toto je, čo by sme mohli povedať ako typický príklad otvorených dverí pre nepriateľa. Že v mojom živote môže mať otvorené dvere za nepriateľa, kde môže vplývať na mňa. Jeho problém bol toto, že bol zlodej a miloval peniaze. Teraz pozrieme Matúš 26, tam hovorí, že a povedal, čo mi chcete dať a ja vám ho zradím. A oni mu očítali 30 strieborných. Tak to bolo aj prorokované, že sa stane. Tak to je, všetko sa stalo, ako čo bolo prorokované. Ale je zaujímavé, keď si všimnete, že tých 30 strieborných, že to nie je veľký peniaz. 30 strieborných, ja som troška na internete bol hľadal, to som spomínal, že to je asi takých 300 do 400 eur v dnešnom čase, čo nie je nejaký veľký peniaz. Ale zase on bol v stave, aj za tých 30 strieborných zradiť Ježiša Krista a bez ohľadu na to, že videl, čo on robil a tak ďalej, že aj on dostal právo aj moc robiť tie veci a tak ďalej, že mal toľko toho a jednoducho prevážil peniaz. Keď bolo či Ježiš, či peniaz, tak prevážili tých 300 eur alebo 400. Tak vidíme, že tam ten maličkosť, to, že bol zlodej, miloval peniaze, doviedlo do toho, že keď prišiel do bodu, že rozhodnúť alebo peniaze, alebo Ježiš, tak peniaze vybral. Jednoducho tomu malo väčšiu hodnotu.
To keď som čítal, tak ja som rozmýšľal na sebe, akože, ako to je málo, ale hajde, či by sme za viac. Čo keby mu bol ponúknuté to 10 tisíc, čo keby 100 tisíc eur, čo keby milión. Či by človek isto nebol, ha, hajde potom peniaz. Ale potom, ako som o tom rozmýšľal, tak som si všimol, že poniekedy aj za veľa menej sme stave si vybrať či Ježiša, alebo niečo iné. Napríklad, môžete niečo skryť, troška oklamať, alebo čo by sa povedalo, chytiť krivinu troška a zarobiť viacej. Možno nie 1000 dinárov viac. Aj už spravodlivo rozhodnúť, tak ako Boh hovorí, alebo 1000 dinárov viac. A poniekedy u nás prebaví toto, 1000 dinárov viac. Taká maličkosť. No ale nech sa vrátime na Judáša. Jednoducho, o tom keď som rozmýšľal, lebo prvo tak pristúpime k nemu a pozrieme, no ako mohol to urobiť. Videl také veci, kráčal s ním, robil a potom za 30 strieborných ide zradiť. Ako to je okrem rozumu. Ale potom na seba, keď som pozrel, tak ako vidím úplne druhú stranu toho. Nie, že by ospravedlnil, ale jednoducho to je ľudský problém, s ktorým je potrebné sa potrebná je pomoc od Pána. Z druhej strany môžeme sa aj opýtať, že vlastne aj vidieť, mal on problém s peniazmi, aj mal, miloval peniaze, čo ak mal lásku, či peniaz tomu veľa znamenalo a tak ďalej, tak môžeme sa opýtať, ale často s peniazma majú problém bohatí možno. Ale tu sa nezdá tak, lebo vidíme, že Judáš mal ten problém a on zradil za 30 strieborných. Znamená, nezradilo za nejakú veľkú cifru. A ak by mal vo majetke nejaké bohatstvo, koľko by vôbec nepíše o tom, ale ak by mal, tak možno by povedal, to je málo, dajte mi voľačo viac, ako mne to nič neznamená. Ale zase vidíme, tak ak je to pravda, že on baš nemal majetke, že nebol veľmi bohatý, to znamená, že toto je problém všetkých. Nie je toto problém milovať peniaze len bohatých. Lebo aspoň mne tak myslí, že keď ide o to milovať peniaze a tak ďalej tie veci, tak si poviem, a ja nemôžem povedať, že som niečo veľmi bohatý, tak to je nie môj problém, ja sa tým nebavím. Ale vlastne je aj potrebné sa tým pozabaviť. Matúš 26:24. No, syn človeka síce ide, ako je o ňom napísané, avšak beda tomu človekovi, skrze ktorého sa syn človeka zrádza. Lepšie by mu bolo bývalo, keby sa ten človek nebol narodil. A toto je zaujímavé, že toto pán Ježiš povedal, baš vtedy, pred ako čo ho zradil, Judáš, to bolo na tej večeri, a hovorí takto, že povedal tieto veci, beda tomu človekovi, skrze ktorého sa syn človeka zrádza, lepšie by mu bolo bývalo, keby sa ten človek nebol narodil. Znamená, Ježiš toto vraví. Ale tam je aj Judáš, a vidíme následovný verš a odpovedal Judáš, ktorý ho zrádzal a riekol, či som to azda ja, rabi. A Ježiš mu riekol, ty si povedal. Akože tú situáciu, len keď si predstavíte, že je tá večera, tu je Judáš, pán Ježiš povie tieto slova, že lepšie by bolo, aby sa nenarodil, že beda tomu, kto zrádza syna človeka a tak ďalej. A tu je ten, ktorý má už rozmyslenú, že ide zradiť, to je to, rozhodnutý a vôbec sa netrhne na to. Aj povedal som to ja, a už mu neodpovedal, ty si povedal, ale to je to. Akože jasno, celkom jasno. A akú výstrahu pán dal. Ale zase vieme, ako písalo, že jednoducho diabol vošiel do neho, alebo satan. Tak Judáš vlastne tejto situácii bol ten, ktorý bol, čo by sme povedali, ako najslabia karika v týchto 12. Že jednoducho nepriateľ hľadiel, kde môže a ako môže napadnúť. A Judáš mal tento problém, a cez ktorý nepriateľ mohol potom zaútočiť a urobiť to, čo urobil. Ale z druhej strany to bolo prorokované, to bolo zamyslené pánom a tak ďalej. Tak z druhej strany môžeme povedať, že možno aj Judáš, že nebol taký naivný, ale že myslel, ako na niektorých mestách v Evanjeliu je napísané, že chceli pána zabiť, že ho chceli zhodiť tam do tej priepasti a tak ďalej. A slovo Bože píše len, že písalo, že ešte nebol čas a že Ježiš len prešiel medzi nich, pomedzi nich.
tak môžeme pozrieť, že možno na to Judáš vedel o tom a myslel si, toto je dobrá šansa, ja ho zradím, dostanem peniaze a Ježiš zas prejde pomedzi, vyjde a nič sa nestalo, nikto o ničom nevie a mne 30 strieborných voľačku. Možno aj tak myslel, nemôžeme vedieť, ale jednoducho vidíme tento veľký problém, čo bol vlastne ten skovaný hriech v jeho srdci. A tak teraz z diaľky, keď sa pozrieme na tú situáciu, malý hriech, čo by sme povedali malý, ale nebol malý, malý skovaný hriech v Judášovom srdci, na začiatku sa nevidí nič, niečo strašné, čo robí. Ale časom, za tých 3,5 roka, dovedie do toho, že zradí Ježiša Krista. A na z takej maličkej veci skovanej v srdci, nakoniec sa končí tým, že zrádza Ježiša Krista. Teraz čo to mne vraví? Že ak mám nejaký skovaný, skrytý, malý hriech, na ktorý si myslím, a nevážne, nedávam na stranu, že to môže sa zakončiť vlastne duchovnou smrťou. Že duchovne môže zomrieť. Že mi môže prísť do toho, že ho zradím a duchovne zomriem. Tak to je taká ako výstraha, ktorú vidím z tohto príkladu, aj z Judášovho života vlastne. Tak, ako som spomenul, Judáš je perfektným príkladom na to, čo voláme otvorené dvere pre nepriateľa. On bol zlodej, miloval peniaze a to bol jeho ten v úvodzovkách malý skrytý problém v srdci. A to môže byť niečo, čo by sme každý mali niečo v našom srdci. Môže byť nejaká závisť, nejaký nenávisť, môže byť ohováranie, hnev, požiadanie, nejaká nespravodlivosť, nadávanie, akákoľvek nečistota, čokoľvek to môže byť. Pozrieme Židom 12.15, hovorí, že aby nevyrástol nejaký koreň horkosti a nenarobil nepokoja a trápenia. Ale toto keď prečítam, tak presne mi hovorí v tom smere, že ten malý, v úvodzovkách malý problém, má koreň a možno ešte len malý. Že malý, ešte to nevyriaslo, ešte nenarobilo veľké problémy. Ale preto sme vyzvaní vlastne, aby ešte kým malý korienok, aby sme tedy riešili. Lebo vtedy na začiatku je najľahšie. Všetci viete zo skúsenosti, ak vás niekto urazí, že jednoducho máte neodpustenie a tak ďalej, že veľa ľahšie to riešiť razom. Razom, čím drivo. Razom ten deň. Čím sa stane to riešiť, ako to ste zakončili. Tak to je presne ako tá zelina, keď maličká má maličký korienok, chytíte, vytrhnete takto bez námahy. Ale ak sa to náha dňami, mesiacami a tak ďalej, jednoducho to, keď pustí hlboký koren, tak potom už naozaj načím sa aj modliť, aj veľa odpúšťať, aj máte veľké problémy potom v srdci z toho. Tak vždy je najlepšie čím skôr riešiť tie veci v srdci. Aby sa tam nerozšírili a jednoducho nepreriasli. Jakob 1.14 hovorí, že každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný a vábený. Znamená, alebo prečítam ešte jeden a potom na tú tému. V 1. Petrovej, buďte triezvi a bdejte, lebo váš protivník diabol obchádza ako rebúci lev a hľadá, koho by zožral. V tomto kontexte, keď si zamyslíme toho Judáša, že on bol ten, ktorý bol najslabší, ktorý mal ten problém a tak ďalej, tak keď prečítam toto, tak úplne môžeš vidieť tú situáciu, že hovorí, že protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Keby hľadal z tých, kto je ten, ktorý sa jednoducho pridá k nemu a kto mu otvorí dvere. Kto sa s ním zhodne. A vidíme Judáš, že ten, ktorý sa zhodol a jednoducho vošiel do neho a potom už urobil, čo urobil, že zradil Ježiša Krista. Tak z tohto, z Jakoba 1 a z 1. Petrovej 5 vidíme, že nepriateľ pozná moje, tvoje slabosti viacej ako my sami. Ďaleko lepšie nás pozná. Aj to presne môžete zo skúsenosti povedať, a ja môžem, že má náš profil. Má náš profil, kde sa slabosti a kde má udierať. Lebo si všimnete, že niektoré veci, napríklad, ak by som sa, keď sa rozprávame, že niekto mi povie, že má problém s niečím, tak si povie,
nikdy ani pokušenia v tom, ani problém som s tým nemal, žiadny duchovný nápad v tom, nič. Lebo to nie je moja slabosť, mňa tam netriafa. A jednoducho nepriateľ vie, že nemá zmysla tam. Pravdepodobne probúval, nefungovalo to, tak nahá, tak a nevážne. Ale zase druhý je slabosti presne vie. A mňa napáda v tom, čo zase brata nenapáda, lebo nemá v tom problém a tak ďalej. Tak vidíme z týchto veršov, že nepriateľ má profil každého jedného. Pod profil myslím to, že vie presne, toto je tvoja slabosť, toto, toto, toto a tieto ostatné veci tam nemá čím probúvať, probúvalo sa, to nefunguje. Jednoducho, toto je nie slabosť toho človeka alebo tej ženy. Lebo tu, čo vraví Jakub 1, hovorí, že každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný a vábený, že nejaká nesprávna žiadosť, jednoducho nepriateľ vábi a vyvlačuje a pokúša jednoducho, aby človek jednoducho išiel v tom smere. Tak vidíme, že nepriateľ je ten, ktorý pozná náš profil a jednoducho pokúša sa udierať na tie slabosti, čo by sme mali. A preto nám je potrebná aj vlastne Božia ochrana, lebo v týchto veciach ako telo môže, keľkom môže, ale ťažko aj my na dlho sa vyboriť proti nepriateľu aj proti tomu, že vydrží od tých pokušení, že zvíťazí. Vždy je potrebné vlastne tá sila Ducha Svätého. Tak Božia sila, ktorú vlastne príjmeme, máme, aj potom sa môžeme zoprieť, potom môžeme povedať my, ale v mene Pánovom. Nie ani v mojom mene, ani v mojej sile, že poviem nie, nie, nebudem zastaň, nezhodujem sa a tak ďalej, ale jednoducho, keď kráčame v tej Božej sile, alebo ak aj máme problém, keď sa modlíme za silu, tak jednoducho príjmeme tú silu a poniekedy ani neviete, kedy sa to stalo, ale jednoducho viacej vás to tak netriapa. Viacej to nie je už taký problém. Znamená, vtedy vlastne prišiel Pán a on je ten, ktorý dáva silu aj chráni. Pamätám sa, jeden brat rozprával svedectvo, že keď tak prežil veľkú blízkosť a prítomnosť veľkú Božieho ducha, tak brat rozprával, že nasledovných niekoľko dní všetko sa odbíjalo. Každý hriech, každé pokušenie, všetko len padalo na zem ako nič. Jednoducho príde pokušenie, spadne ako nič. Aj spomínal, že drýho som mal problém sa myslím vyboriť a tak ďalej, že posle všetko len padalo, nič nemohlo. A to je to, lebo tá sila Božieho ducha bola prítomná, aj bol plný Ducha Svätého, tak jednoducho nepriateľ nemohol, nemal prístup. A keď je srdce správne, srdce čisté, nemôže nájsť tú dierku, skedy by jednoducho vošiel a niečo zlé urobil v našom srdci. Ježiš bol pokúšaný, ale čo povedal, že ide knieža tohto sveta a nemá na mne ničova. V Jánovi 14. kapitole. To je taký verš, ktorý držil tak ako silný, že je. Lebo Pán Ježiš, keď si je všimnete, na púšti, keď bol pokúšaný, tak mu bolo ponúknuté od diabla vlastne všetko, čo svet viac menej ponúka. Bolo ponúknuté aj sláva, aj jediná podmienka bola, aby sa jemu podriadil. Ale vieme, že to neurobil a potom, posle, vidíme, že toto povie, že ide knieža tohoto sveta a nemá na mne ničoho. Druhýma slovami, takto by bolo potrebné, aby sme všetci mohli povedať, že ak aj ide zaútočiť na mňa, nemá na mne ničoho. Druhýma slovami, nemá nejaký skrytý hriech v mojom srdci, niečo, za čo by sa mohol zakvačiť. Nemôže nájsť nejakú dierku a sťadeť nejako vojsť do mňa. A jednoducho nemôže. Srdce je čisté a jednoducho aj keď prídu pokušenia, tu je Božia sila z Božieho ducha a jednoducho nemôže. A preto je to tak vážne povedať, že ako čo Pán povedal, že nemá na mne ničoho. Ide, pokúša sa, spróbúva, ale nemôže. Lebo nie je nahaná žiadna dierka, cez ktorú by mohol zaútočiť. Tak vidíme z tohto vlastne, že srdce je veľmi dôležité a dôležité je održať si srdce čistým. Lebo napríklad aj keď pozrieme neodpustenie,
Niekedy sa to môže zdať ako malá vec, ale vlastne to je jedna z najväčších vecí, čo... aspoň ja tak vidím, že to je vec, na ktorej človek môže najrýchlejšie stratiť spasenie. Lebo sám Pán Ježiš Kristus na viacej miestach povedal, aj máte tu v Matúšovi 6. kapitole, tam, kde dáva aj podobenstvo o tom, že musíme ho odpustiť a tak ďalej. A potom hovorí, že na tých miestach, že ale ak vy neodpustíte ľuďom ich pokleskov, neodpustí ani váš otec vašich pokleskov. Znamená, odpustenie musí byť a zase to odpustenie je v srdci. Na jednom mieste hovorí toto za odpustenie, že ak neodpustíte i iným ich pokleskov z celého srdca, že ani vám nebude odpustené. Dokonca, ak si všimnete tam ten verš, alebo pred verš, tak hovorí, že to bol verš pred, to bol v podobenstve, hovorí, že ten, ktorý nechcel odpustiť, že bol vydaný učiteľom, čo naznačuje to, že niekto, kto neodpustí, že bude trápený, lebo nie je v Božej vôli a nepriateľ sa čím skôr pokúša vrhnúť na toho človeka. Ak ste mali skúsenosť s tým, tak viete, že je to veľké trápenie v mysli. Veľké trápenie aj v mysli, vlastne môžeme povedať v srdci, aj v emóciách, aj všetko. Jednoducho to ovplyvňuje. Tak potrebné je, aby sme mali srdce čisté od všetkých tých nejakých prekážkov. Je to veľa svedectvov na tú tému, aj za neodpustenia, aj za toto čisté srdce. Abo už spomeniem jedno, ale to som už spomínal, ale vidím to ako také veľmi dobré svedectvo, lebo je baš na tú tému čistého srdca. Tak to bol vlastne jeden pastor, apoštol bol, niektorí sa budete už pamätať to, čo som spomínal, že bolo to, že on zakladal zbory, išli ako týmy, zakladali zbory, hlásili evanjelium, ľudia boli vyslobádzaní, uzdravení a tak ďalej, Pán im zjavoval, dával im vízie, sa pôstili, modlili, jednoducho veci sa stávali, aj videlo sa tam Božie vodstvo, ale bolo tak, že v tom čase, kým sa aj také veci stávali, že Boh cez prorocké slova mu bolo povedané, že má robiť pokánie, že, no hlavne to, že má robiť pokánie, že sa má odvrátiť od svojho hriechu, v tom zmysle. A on dlho nevedel, čo sa pôstil, modlil, z jednej strany dostane to, z druhej strany dostane to, jednoducho všade sa potvrdzuje, že má, ale on celý čas nevie čo. Aj potom sa aj modlí, nevie čo, číta slovo Božie, dostáva slova zase, aby urobil pokánie a tak ďalej, a zase nevie čo, nevie o čo ide. Aj potom, posle pôstu aj modlitbou, tak mu Pán prehovoril vlastne, čo je problém. A aj bolo to, že mu prehovoril, že on smilník vlastne. Aj on to rozprával, to môžete vidieť na internete, že on, keď mu to bolo prehovorené, no on i hneď povedal, že nie, ako nikde som to neurobil. Aj že Pán mu odpovedal v tej modlitbe, že ty ma voláš ako klamárom, praví, že klamem. A v tom momente, ako mu to povedal, že ho len vrátilo deň, dva, tri pred, že sedel v aute a ja hľadil na ženu, ktorá išla chodníkom a si zamýšľal. A to je to. A i hneď pochopil a vedel, čo je. A to je jeden z tých príkladov, dávam to ako svedectvo, lebo vidím vlastne verše, že ten ducho sú podkladom za to. Že človek dostáva opomenutie cez prorocké slovo, cez slovo a tak ďalej, modlitbe, ale celý čas sám seba oklamal. Celý čas. Naozaj bolo potrebné sa pôstiť a aby mu to bolo zjavné, že toto je problém, nemôže tak. Aj samým tým za to, že si to v mysli on zamýšľal, keď videl, tak v Božích očiach on bol smilník, aj to je to. Celkom stačilo. A my ľudia by sme povedali, že nič sa nestalo. Ale Pán vlastne videl to, čo bolo v ňom. Tak vlastne z takých svedectvom môžeme vidieť, že koľko je to dôležité. A potom aj taká zo strašnejších častí, tam, ako on to rozprával, že v tom, ako mu to bolo ukázané, tak potom razom bol mu povedal, že keby som dnes prišiel, že teba by nevzal. Že nemá by vedel, že dneska by prišiel, on by ostal. Keby ho nevzal,
a tak ďalej. Ale potom máme tam, on rozprával trochu viacej o tom, že on sa pokúšal nejako vysvetliť, že každý večer robím pokánie, modlil som sa za tie veci, robil som pokánie, ale pán mu jednoducho prehovoril, že robil pokánie, ale viac menej sa prepačoval. A vôbec nebojoval a nepýtal o pomoc, aby s tým prestal. Tak vlastne z Božieho hľadiska bolo to, no dobre, robíš ako stále pokánie, ale jasno je, že to nie pokánie, lebo aj ďalej robíš to, tak ako pokúšaš sa prepáčiť, ale to nemení na ničom. Vôbec sa ani nesprotivíš proti tomu. Ani neukazuješ vôľu sa sprotiviť voči tomu. Tak jednoducho to, keď rozprával, tak je také veľmi dobré svedectvo, ktoré vlastne myslím si, že motivuje všetkých, čo počujú, mať čisté srdce. Či, no keď povieme srdce, aj myseľ, aj city, aj všetko ostatné. Lebo poniekedy nemáme ani mysli, tak niečo strašné, ale napríklad len tento. Len môžete mať hnev voči niekomu. Jednoducho tá osoba, keď príde cez dvere, tak razom sa hnev vzbúri v nás, vnútri napríklad. Aj to je problém v srdci, aj to je niečo, čo je potrebné riešiť. Je to schované a za to verím, že z Božej strany nás on poniekedy aj dá do takej situácii, kde sa nás stanú také nepriaznivé situácie, že s nás vyjde voľčo, čo sme nevedeli, že je tam. Jednoducho, kým je všetko v poriadku, tak sa aj mne zdá, že všetko je v poriadku. Ale potom niekto ma urazí aj na rozok, voľačo vyjde na povrchu. Razom v mysli voľačo, razom sa hnieva, razom možno aj nadávam v mysli, alebo niečo, čo povie, razom zlé pocity na to a tak ďalej. Tak vidím to ako to, čo je zapísané teraz, to som si nenašiel, to mi len prišlo, ten príklad, ako sa zlato prečistuje. Že ide do veľkého ohňa, tak sa celkom stopí a nečistota tak vyjde na povrch. Ale potrebný je ten oheň. A to je vlastne, to sú tie nepriaznivé situácie, tie také nezgodné veci, čo sa stanú. Ale to je vlastne ten oheň, že nás pán dá do ohňa trocha a aj razom vyjde tá nečistota na povrch. A potom tí, čo čistia to zlato, tú nečistotu pozbierajú a zás pod ohňom pozbierajú a jednoducho tak sa vyčistí. Tak podobne aj my sme tak čistení. Pán dovolí na nás nejakú situáciu, dovolí, ideme do toho. A nie toľko na to, aby sme sa mi zbúrili potom voči pánu, a Bože, čo sa stáva, toto sa mi stáva, toto je zle, a prečo si dovolí takú situáciu a tak ďalej, ale radšej nech pozviem, a prečo sa toto stáva? Prečo si ty, Bože, dovolil, ak sa toto stane? Sám to, aby som ho čo videl. Na sebe. To má nejaký zmysel. To je nie len tak. A vtedy je tá situácia vlastne, že vidíme tie nejaké nečistoty zo srdca, čo vychádzajú na povrch. To je jeden z tých spôsobov, ako pán nám ukáže a potom chce, aby sme prosili jeho, aby nás očistil, aby jednoducho to vybral z nás, aby nás srdce bolo čisté, alebo už by sme urobili pokánie, aby sme odpustili niekomu, alebo čokoľvek. Tak vlastne potrebné je, aby sme sa modlili, aby nám pán pomohol v tom, aby nám ukázal, ak niečo je potrebné, aby ukázal, aby dal prst na to a jednoducho my, aby sme očistili to, aby sme dbali, ak nemáme žiadny problém, aby sme dbali, aby sme održali svoje srdce čistým. To je strašne vážne. Strašne, strašne vážne. Lebo ako čo som povedal, na oko sa môžem zdať všetko v poriadku, ale otázka je, čo je v srdci. A Boh vidí to, čo je v srdci. Zase potrebná mi je Božia sila v tomto. Ja nemôžem v svojej sile. Ak budem v svojej sile, tak jednoducho môžem byť taký dobrý pokrytec. Že sa usilujem, aby sa nevidelo, ale vlastne vnútri je celkom druho, opačne. Tak potrebné sa modliť, aj nás pán vyslobodí, aj nám pomôže v tých veciach. Matúšovi 5:8, to je ten taký pekný verš, kde pán povedal, to je kázeň na vrchu, povedal, že blahoslavený čistý srdcom,
lebo oni budú vidieť Boha. Tí, ktorí sú čistého srdca. A to je to vlastne, aby sme všetci my dbali na to, aby sme nezanedbávali to. Verím, že to z času na čas je potrebné si nejako osviežiť. To srdce, aj mať čisté srdce, očistiť srdce, dbať za to, lebo aspoň mne sa tak stáva, že nejako časom to tak nejako trocha zanedba. A keby... Neviem, jednoducho tak, každodenným dňom sa tam možno aj nazbiera niečo a neriešujem to, nahám to tak, nebavím sa s tým, postávajú sa veci a nedbám, lebo jednoducho si myslím, že nie je to tak vážne. Ale zase z Božieho hľadiska vidím, že on, ako čo sme v prvej Samuelovej čítali, tá, že Pán hľadí na srdce, on hľadí na srdce. Jemu je to vážne, to je najvážnejšie. A keď budeme mať srdce čisté, tak aj zo srdca nebudú vychádzať toľko tie také žiadosti. Ale z druhej strany je potrebné sa zdržať. Nehovorím teraz, že ak mám srdce, čo nie je v poriadku, tak pustím a tak je tak a narobím zle. Nie v tom zmysle, ale jednoducho prosiť Pána, nak vyrieši to, čo je v srdci. A potom človek môže jednoducho byť slobodný. A z tej strany myslím si, že aj to opravdové kresťanstvo je vlastne to, byť slobodný, byť vyslobodený od Pána a žiť v slobode. A nie v ohraničení. Lebo často si ľudia, keď pozrú na kresťanstvo, ja hrba ohraničení, hrba pravidlov, nemôžem to, nesmiem to povedať, nesmiem to povedať, nesmiem to, nemôžem to, len sami je len ohraničenia. Ale vieme sami, že to vôbec nie je poenta. Nie je poenta to, ale poenta je byť, aby nás Boh vyslobodil, aby nám On vyčistil srdce a potom žijete slobodne. Lebo sme vyslobodení. Lebo ak Pán povedal, že ten, keď poznáme pravdu, že tá pravda nás vyslobodí, On nás vyslobodí. A to je to, vlastne žiť v tej slobode. A ak niečo nie som slobodný, tak sa modlím, ak ma Pán vyslobodí od toho. Aj potom vlastne nemusím tak sa držať, že ja toto dodržam, toto. Lebo potom srdce ostáva isto a ja sa len usilujem dodržať nejaké pravidlá. A len duch, keď Pán vyslobodí, keď srdce čisté, tak sa môžem opustiť. Aj to je to. Aj potom viac nie som pokrytec. Potom aj v Božích očiach sa poklápa srdce aj život. Keď spojí, tak to je to. To je to isto. Nie je to rozdiel. Tak to je vlastne to, do čoho nás Pán povoláva. Všetci to vieme, všetci sme to počuli, všetkým nám je to jasné, ale verím, že je dobre si zopakovať, jednoducho pozrieť si do svojho srdca, či je situácia v poriadku, Pane, je dobre, srdce je voľa čo napraviť, načím a tak ďalej. V modlitbe veľmi chytro príde odpoveď na to, keď sme otvorení počuť. Tak jednoducho sa spýtať Pána, a ak je všetko v poriadku, vďaka Bohu, tak aj načím, a to nám potom hovorí o tom, aby sme sa držali aj ďalej naše srdce čisté, aby sme nepopúšťali v tom, aby sme nedovolili, aby nepriateľ mal nejakú dierku v našom srdci, ktorá by začala tým malým hriechom, ale viac malým problémom, a že ten problém by doviedol do takého veľkého, do takej veľkej veci, ako čo v Judášovom prípade bolo, že zradil Pána Ježiša Krista. Tak za to je potrebné, aby sme mali tú Božiu ochranu a aby srdce nám bolo čisté pred Pánom.